navrch dáme takéto drievko, aby mohla kvasiť. A zakryjeme takýmto svrchnárom. Posolila si ju dobre. Juj Bože, ešte, že ťa mám, ja som zabudla. Soli treba dať, joj. Áno, na stole dáme dobre. Tá sol sa dá, aby tú šťavu uvažila. Dobre sme potlačili. A budeme teraz čakať, kedy sa z nej vykvasí kyslá kapusta. Jožo, daj sem tej kyslej kapusty. Už idem. Joj, ale som sa nahodila aj upratať mi dvoje. Necháme nevúko kvasiť, aby bolo doma dobrý kapustný. Keď takto v tomto súde vykvasí, toto je vôňa, cítite, vykvasenej kapusty.